Na severnom pole za dažie uniesol sandu, ukradol sane, poslal koleníkov, aby strašili malí zlatí anjeli, ktorí dnes vybuchli. Akože, počul som aj lepšie. Prečo mám ja vždy zachraňovať Vianoce? Veď ich ani neoslavujem. Ed, ako sa dostaneme autom na severný pól? Však predsa zaradením na Z. Počkajte, ako auto vlastne môže letieť? Práve pociťujeme menšie turbulencie, takže prosíme vás, majte na pamäti, že pás... Čakajte, aj vy sa niekedy divíte, ako to, že lietadlo lieta? Oni sú dosť ťažké a... Práve pociťujeme menšie turbulencie, takže prosíme vás... Pamätajte si, kde sme zaparkovali auto. Sakra! Ako mohli prežiť mojich explozívnych koleníkov? Musím zaistiť, aby... Vieš, mohol si byť aspoň raz trochu milý. Ty, čo sa nazývaš dákým šantou, že si... Milý? Och, budem milý. Vlastne plánujem im dať to, po čom tak veľmi horlivo túžia. Takže ako nájdeme za Antou tajný brloch? Mali by sme sa to spýtať v tamtom dome. To je super. Darčeky na podlahe, môj obľúbený. Som krásny. Jej, peniaze. Bazén naplnený kolou? To je presne to, čo som chcel! Ono to pálí! Ono to pálí! Ono to pálí! Nikto mi nikdy nepovedal, že peniaze môžu horieť. Zostaň, stať tam, kde si. Čo tu robíte? Dal som vám niečo po čom? Počkaj, nebolo vás minulé o jedného navyše? Och áno, Tort odišiel. Och, môj obľúbený. Inak, nemohol by som byť namiesto neho? Nie. Och. Každopádne, ja som vám dal niečo, po čom ste veľmi túžili. Áno, dúfam, že máš stále u seba pokladničný blok. Wow, takže ty si to naozaj povedal. Wow. No dobre, ale ako viete poraziť niekoho, koho absolútne vôbec nespoznávate? Ale nie, ja neviem, koho mám zastreliť. Inak, odkiaľ má vlastne zbraň? Ja fakt neviem. Akože vážne?
To ako vážne myslíš? Ach ty blbec, zastrel si zlého Santu. A teraz je čas to dokončiť. Ha, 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 ha. Yeah. Santa, som tak strašne rád, že ešte stále žiješ. Ja tak neznášam Vianoce. Yeah, Santa Claus is coming to town. Have you been naughty or nice? Let's put this party on ice, cause Xander's got a device will suffice to slice and dice. Yeah, he came from the North Pole with an evil goal to take control of your soul with his big bag of coal. Yeah, Santa Claus is coming to town. And a Happy New Year. Peace.